Adam, veľmi šašo. Nepáči. Alebo ide to vážiť? 3, 4. Pri tom si sedím a čo v závode vidím. Niečo hore stúpa, asi je to dym. Zrazu veľká žiara, plamene nad strechou. Tento oheň iste vznikol zápalkou. Tu pomôže číslo, tu pomôže číslo, tu pomôže číslo, aké? 150, 150, 150, 150, 150, 150, 150, 150. Haló, haló, zdravie volám, haló, haló, číslo poznám, haló, haló, už to mám, rýchlo pomoc privolám. Bicykel má pekný, preto denne športuje. Nedá si povedať, na ceste stále riskuje. Vidím, ako kámoš leží pod autom. Rýchlu pomoc volám novým mobilom. Tu pomôže číslo, tu pomôže číslo, tu pomôže číslo, aké? 155, 155, 155, 155, 155, 155, 155, 155. Číslo poznám, haló,
vám to deti chýbajú. A ja to, ale už neboli. Kto chce stále zdravý byť, musí telo precvičiť. Najlepšie sú cvičenia, ktoré robím s vami ja. Začíname od hlávky, nie sme žiadne padavky. Ďalej hlavou otočíme, aj naopak zakrúžime. Kto chce stále zdravý byť, musí telo precvičiť. Najlepšie sú cvičenia, ktoré robím s vami ja. Teraz naše prsty máme, trochu nimi pomačkáme, ešte ruky predpažíme a potom ich pripažíme. Kto chce stále zdravý byť, musí telo precvičiť. Najlepšie sú cvičenia, ktoré robím s vami ja. Ruky celkom vystreté, v lakťoch dobre napäté, urobíme ďalšie zhyby, nech sme zdraví ako ryby. Kto chce stále zdravý byť, musí telo precvičiť. Najlepšie sú cvičenia, ktoré robím s vami ja. Pochodujme pochodom a dupeme ako som, takto dupú vojaci, keď sú vonku stojaci. Kto chce stále zdravý byť, musí telo precvičiť. Najlepšie sú cvičenia, ktoré robím s vami ja. Ďalej dáme ruky k bokom a budeme točiť trupom. Točíme sa poriadne, nech nám nikto nespadne. Kto chce stále zdravý byť, musí telo precvičiť. Najlepšie sú cvičenia, ktoré robím s vami ja. Cvičíme stiahnutí v telke, nech nemáme brúško veľké. Skúsme všetko ešte raz, nech máme stále štíhly pás. Kto chce stále zdravý byť, musí telo precvičiť. Najlepšie sú cvičenia, ktoré robím s vami ja. Lepšie ako jedenie je pravidelné cvičenie. Týmto končí aerobik, cvičil Viktor odborník. Vychovateľky, rodičia, došiel čas, že dneska môžeme druhú časť nášho detského parku otvoriť. Ja vám chcem všetkým veľmi, veľmi poďakovať za to, že ste si pripravili taký pekný program a že ste sa navzájom pobavili. Verím, že tento malý detský parčík bude pre vás veľmi dobre využívaný a že si budete dávať pozor, aby náhodou nedošlo k nejakému úrazu, lebo môže sa stať, že sa šmykne niekto, a že budete ho využívať v čase družiny, keď budete tu natráviť odpoludnia. Ja vám do tohto parčíku prajem veľmi veľa zábavy a aby ste mali veľa, veľa radosti. A nakoľko je to váš parčík, tak by som za každé oddelenie poprosil jedného žiaka a aj jednu žiačku. Nech vyberú pani vychovávateľky. Nech teda za každé oddelenie dvaja, žiačka. A nech prídu a spoločne si to otvoríte, tento váš park. No, poďte. Tam poďme, sem. No, poďme, kde sú ďalší dvaja? No, ďalší dvaja. Tak. No, takže tu na. Chytíte jeden stuhu, farebne pôjdete. Teraz ty pôjdeš z druhého konca. Chytíš stuhu. Hej, poďme. Modrý, vedľa, tam, na druhú stranu. No, ty poď sem, ty choď tam. Dobre, a ešte biely, najmenší. No, poďte sem. Dobre, a ty poď tam, ty poď sem. Dobre, dobre. A keď vám zakričím na 3, 4, počkajte, nič nerobte. Potom tú stuhu roztrhnete, nebudeme strihať. Takže dajte si pozor.
Pripravení ste? Tak keď poviem 3-4 rozstreh. 3-4. Tak. A park je otvorený. Dobre. Otvorené. No ukážte nám, čo ako sa hráte na to. Tí, čo už to vyskúšali. No, veľkí to vyskúšali. Ukážte, ako to beží všetko. No, no, hovorí. Poďte, ďalky na to! Poďte! Poďte sem! Máťa, tu to fotí, to je to Fiondra. Ale keď sáče u nás z tej strany, čo je vyhodníky z obrovný. Poďte si máta, dalo som si do toho celé ruky.